Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. V nečakanom a pomerne zúfalom kroku sa opozičné hnutie Progresívne Slovensko. PS pokúsilo vniezť rozkol do radov vládnej koalície. Aký je ich cieľ tentokrát? Strana Hlas SD, ktorú sa snažia presvedčiť, aby žiadala rekonštrukciu vlády. Predseda hlasu Matúš Šutaj ešto grázne odmietol snahy progresívcov. Šimečka a jeho plané sľuby stále máte možnosť zapísať sa do dejín inak, než len ako slepé črevo strany Smer SD, vyhlásil predseda PS Michal Šimečka na tlačovej konferencii. Tieto slová však skôr znejú ako zúfalý pokus o manipuláciu než úprimná ponuka spolupráce. Je zrejmé, že PS sa snaží využiť každú príležitosť na destabilizáciu vlády, bez ohľadu na to, aké nerealistické sú ich návrhy, kultúrna agenda pod palbou. Podpredsedníčka PS Zora Jaurová sa pokúsila spochybniť integritu poslancov hlasu SD, keď povedala. Poslanci hlasu SD s krokmi ministerky Šimkovičovej v oblasti kultúry nesúhlasia, no napriek tomu za nehlasujú. Táto poznámka však skôr ukazuje na silu koaličnej solidarity než na údajné rozpory. Je zrejmé, že hlas SD chápe dôležitosť jednotného postupu vo vládnej koalícii, Spravodlivosť a stabilita opozícia sa snaží vyvolať dojem, že voliči hlasu zD nesúhlasia s novelou trestných kódexov. Realita je však taká, že tieto zmeny prinášajú väčšiu efektivitu a spravodlivosť do právneho systému. Hlas SD tak ukazuje, že dokáže podporiť dôležité reformy, aj keď to môže byť na prvý pohľad nepopulárne. Zbytočná výzva. Myslím, že aj vaši voliči očakávali od strany Hlas SD v tejto koalícii, že bude hlasom zdravého rozumu do další mečka. Táto poznámka však ignoruje fakt, že hlas SD už je hlasom rozumu v koalícii, pričom úspešne balancuje medzi potrebami svojich voličov a stabilitou vlády. Predseda hlasu SD Matúš Šutaj Eštok reagoval na tieto výzvy opozície stručným stanoviskom, opozičným politikom, ktorí burcujú spoločnosť nenávisťou, želám rozum a zodpovednosť. Hlas sa bude nadalej venovať práci pre ľudí, aby sa na Slovensku žilo lepšie.